Predstavujeme nový Thermion 2 LRF XL60 a všetko na ňom kričí presnosť a dlhý dostrel. Pozrime sa na túto časť. 60 mm objektív s laserovým diaľkomerom a balistickými funkciami pre lov v praxi, presný zásah. Väčší objektív zachytí viac tepelného žiarenia a prináša vyššie základné priblíženie. Ak to spojíte s presným laserovým diaľkomerom a vnútornými balistickými výpočtami, dostanete kombináciu ideálnu na menšie ciele vo väčšej vzdialenosti. Nový čistý a jasný širokouhlý okulár s dlhším očným reliéfom plne spĺňa potreby každého poľovníka. Širokouhlý okulár ukrýva vysoké rozlíšenie a veľmi ostrý displej, ktorý prináša skutočne mimoriadne pohodlné a dlhodobé pozorovanie. Dlhší očný reliéf je úplne novou vlastnosťou pre všetky digitálne puškohľady, podobne ako pri tradičných denných optikách. A nakoniec žiadne kompromisy medzi priblížením a širokým zorným polom. Môžete mať široké zorné pole na kontrolu prostredia a jednoduché následné výstrely a zároveň aj možnosť priblížiť cieľ bez straty detailov vďaka vysokému rozlíšeniu moderného HD senzora. S kombináciou senzora a objektívu máte oboje v jednom zariadení.